Prvá kniha, ktorú som vydal, sa volá Rozvíjaj rovnako telo aj mysel, kľúč k šťastnému životu. Vy to vidíte pravdepodobne zrkadlovo otočenie, ale aby ste videli aspoň, ako vyzerá obálka. Toto je obálka, ktorá prešla zmenou v tomto roku. Prvá obálka vyzerala takto, bol som tam ja v roku 2017, kniha vyšla v roku 2017. Jej obsah sa nezmenil, iba obálka, trošku sa tam prerobil text, takže rozloženie textu, kniha narastla o 6 strán, táto nová verzia. Kniha je pre každého, podľa mňa, kto sa začína vydávať na cestu osobného rastu, osobného spoznávania, koho ešte len začína zaujímať meditovanie, koho začína zaujímať sila myslenia, myšlienky, to, aký majú vplyv na náš svet. Každý, kto potrebuje trošku, povedzme, že nakopnúť, koho niektoré veci trápia a potreboval, alebo chcel by na ne počuť iný pohľad, iný názor. Takže to je taká kniha pre, by som povedal, na taký začiatok. Každá kniha, ktorú som napísal, knih je 5, bola písaná, povedzme, že intuitívne alebo nejakým zrodením myšlienok. K tomu sa vlastne dostanem po predstavení kníh, nebude to dlho trvať. To vám poviem po tom predstavení. Takže to je prvá kniha, Rozvíjaj rovnako telo aj mysel. A obsah knihy, jej kapitoly sú, prvá kapitola je úvod, druhá Rozvíjaj rovnako telo aj mysel, takže v knihe sa venujem aj nejakej tej harmónii medzi tomu rozvíjaním myslenia a rozvíjaním fyzického tela, nejakej tej sily. Dobre, akože aj svalov, aj výkonu, aj zdraviu, ale aj mysleniu, pokoju, vnútru, sebe samému. A druhá kapitola je pohyb a strava, potom nasleduje sebavedomie, problémy a zlyhania, úspech, motivácia versus disciplína, vlastné skúsenosti, ako sa netrápiť tým, čo si o tebe myslia druhý. Ovládaš svoju mysel alebo ona ovláda teba. Ďalšia kapitola je s názvom Vďačnosť. Potom nasleduje strach z problémov, ktoré neexistujú. Meditácia ako liek. Rob, čo ťa baví. Svet je tvojim odrazom. Záver, poďakovanie o autorovi. Takže to je prvá kniha. Druhá kniha vyzerá takto. Názov je Umenie života. Tak to vyzerá zozadu, krásne fialová, a ako keby nebula, galaxia. A nejaký taký vzhľad. Kniha je celá komplet zameraná na zákon príťažlivosti, na silu myslenia. Tak ako to podľa mňa, hej, samozrejme, keď som to potom po sebe čítal, alebo po tom, čo sa napísalo, je tam veľa toho, čo ako keby chýba v tých iných knihách. The Secret, Tajomstvo, Abraham Hicks, neviem, kto všetko písal takéto knihy, ale všetky knihy, ktoré som kedysi čítaval a začínal sa tým riadiť a vedome meniť svoj život, utvárať realitu iným smerom. Podarilo sa mi to naozaj veľa. Sú tu vlastne aj, tuším, že príklady z mojho osobného života. Tak mi tam chýbali nejaké veci, ako napríklad akcia, vysvetlenie toho, ako to vlastne v hĺbke funguje, prečo to funguje, a vyvarovanie sa veľa chýbam. Takže kniha je kompletne zameraná na zákon príťažlivosti a by som povedal, že tak do hĺbky. A je tam spomínané aj to, čím si človek prejde, keď sa mu menia reality, keď sa prelaďuje z jednej reality do druhej. Takže snažil som sa, že ak má niekto ešte nejaké nezodpovedané otázky ohľadom toho, tak nech je to všetko na jednom mieste. Pretože učil som sa z viacerých zdrojov a v každom mi niečo chýbalo. To niečo som našiel inde, ale tam inde zase chýbalo to, čo bolo v tých knihách predtým. A potom ešte všade mi chýbali nejaké reálne skúsenosti, niečo, čo reálne si môžem chytiť, uchopiť a nie len také rozprávanie o pozitívnom myslení, ale aj nejaké tie reálne, ako by som to povedal, návody. Takže kniha je o tom. A obsah knihy je úvod. Ako to celé funguje? Nespravodlivosť života. Blahobyt vesmíru, spirituálne prebudzanie, vibrácie, ako si zvýšiť svoje vibrácie, synchronicita, meditovanie, ako vnímať svoju energiu, ego a jeho hra, ciele, všeobecný mindset o živote, ako prestať myslieť na negatívne myšlienky, ako nájsť svoje poslanie a ako vyzerá úspech, anieli, ako komunikovať so svojím strážnym anielom, vesmírny jazyk komunikovania,
chyby, ktoré robíme na ceste k našim snom. Vizualizácia, podvedomie, autosugestia, afirmácie, osud, priestor, variant, energetické kyvadlá, ignorácia, zámer, záver a o autorovi. Táto kniha vyšla v roku 2019, ak sa nemýlim. Je to tak v roku 2019 a má skoro 152 strán, takže kniha je zameraná na zákon príťažlivosti. Tretia kniha z tejto dielničky sa volá Veľký človek. Veľký človek. Veľmi sa mi páči obálka, ktorú sme spravili. Zozadu je tiež takáto čistá tá kniha. Kniha je podstatne hrubšia než predošlé knihy. Má 222 strán textu. A kapitoly vám nejdem čítať, pretože sa volajú prvý deň, druhý deň, tretí deň, štvrtý deň, piatý deň. Kniha je písaná príbehovo. Knihy predtým nie sú písané príbehovo, sú tam skôr zdieľané myšlienky alebo nejaké postupy. Toto je príbeh, to sa číta ľahko, ako keby ste čítali, ja neviem, a trepnem Harryho Pottera alebo Robina Sharmu, mnícha, ktorý predal svoj Ferrari. Niečo na taký spôsob, taký príbeh. A je v tom zaznamenaný príbeh zo života, ktorý som zažil, kde som stretol svojich prvých duchovných učiteľov, svojho prvého učiteľa vlastne a potom druhú učiteľku. A zážitky, ktoré som zažil, ktoré ma veľmi zmenili, ktoré ma posunuli, pohľady, ktoré mi dali veľa. Tiež je tam venované veľa priestoru, meditovaniu, sile myslenia, zase iné pohľady. A jednoducho, je to príbeh. Je to príbeh nejakého Michaela, ktorý stretol nejakého Pabla a ktorého Pablo učil. O tom je moja tretia kniha, tá vyšla v roku 2020. Bolo to minulý rok, približne v auguste. A to je krásna kniha, to úplne zbožňujem. A štvrtá kniha sa volá Zošit radosti. To je pracovná kniha, ktorú sme vypracovali spoločne s manželkou, s Nikolkou. Kniha má neviem koľko strán, lebo nie sú označené knihy, ale je pracovná. To znamená, že na každej strane, teda skoro na každej vás čaká myšlienka, ktorú je vhodné si prečítať raz za deň, ďalší deň ďalšiu myšlienku a zamýšľať sa nad ňou a pracovať s ňou. Následne je tu priestor aj pre vyplnenie. Práve na chvíľku asi zasekol obraz, lebo mobil mi oznámil, že má len 20% baterky. Dúfam, že to ďalej pokračuje. Priestor na vyplňanie textu na základe toho, čo tu vidíte predtým napísané, nejaké sebareflexie, písanie cieľov, afirmácie, spisovanie vecí, ktoré vám vadia, spisovanie vecí, ktoré chcete zmeniť, spisovanie vecí, ktoré nie sú vhodné v živote, ktorých sa chcete zbaviť, potom napríklad aj veci, ktorých sa obávate, potom sú tu rôzne napísané príklady afirmácií, potom sú tu cvičenia, 21-dňové výzvy, kedy si každý deň vlastne škrtáte ten deň. Je tu aj ďalšie, moje telo, môj chrám. Je tu veľa. Je tu aj meditácia, je tu aj vizualizácia, aj pravidelná vizualizácia. Takže je to pracovná knižka pre každého, kto chce vlastne na sebe pracovať tak, že potrebuje aj k tomu nejaký postup. Alebo je taký ten typ človeka, ktorému pomáhajú takéto vizuálne veci, niečo, s čím má kontakt. Vtedy sa viete viac zameriavať na to, čo chcete, čo manifestíte, čo vizualizujete, čo chcete zhmotniť do svojho života a dávate preč pozornosť od toho, čo vás teraz trápi, ťaží, čo sú vaše problémy. Takže kniha je pre každého, kto chce postupovať pri zmene svojho života, svojej reality, toho, čo zažíva. Nikdy nemáme 100% kontrolu nad tým, čo sa deje. To si zapamätajte. To je nejaké veľké prianie ľudí, aby to tak bolo. Nie je to tak, ale máte nad tým vplyv, máte nad tým značný vplyv, veľký, badateľný. Veľa sa toho dá meniť, ale nie všetko. Sú tu aj kolektívne zmeny, sú tu aj nejaké, povedzme, veci, ktorými si musíte prechádzať vy ako človek, ako duša, ako osobnosť, vy ako tá energia. Ale máte na tým veľký, veľký vplyv, keď sa snažíte. Dobre, nie je to 100%, ale je to veľké. Takže o to je Zošit radosti. A ten vyšiel minulý rok, 11.11. v novembri 2020. Vtedy sme ho vypluli do sveta. A piata kniha, ktorá je teraz asi taká moja nová srdcovka. Je to zatiaľ asi také najväčšie dielo,
ktoré som vytvoril, alebo ktoré sa vytvorilo, vyšla nedávno, volá sa V okovách systému. Je to zároveň najpredávanejšia kniha zo všetkých, aké bola. Taký veľký záujem som nečakal, nečakali sme to ani v tlači, ale našťastie sa na to darí distribuovať. Kniha má 150 strán, všetko sú formáty približne A5-ky klasické. A táto kniha je ako keby rozšírená, by som povedal, edícia knihy Umenie života. Ale nie sú to knihy, ktoré na seba nadväzujú. Ale v tejto knihe pochopíte už aj tie posledné otázniky, ktoré máte. Venujem sa v knihe veľmi kývadlám, energetickým kývadlám, kývadlám Matrixu, kývadlám systému, toxifikácii v strave, v našom stravovaniu, toxifikácii vo vode, tomu, ako nás ovplyvňujú závislosti, ako sme nenápadne napádaní na závislosti, či už skrz stravu, pornografiu, videohry, negatívne myšlienky, média, televíziu, seriály, filmy, proste cez všetko, z každej strany, aby sme boli takto ovládaní v okovách. A zároveň je to, pod názvom knihy je Cesta naspäť k sebe. Takže reálne pohľady a návody na to, ako sa môžete z veľkej časti vymaniť z tých okov toho systému. To neznamená, že teraz odutekáte žiť do hôr a nech sa páči, môžete, ak chcete, ale je to o tom, aby tie kyvadlá, ten systém, ten matrix, mal na vás menší, o dosť menší energetický vplyv, aby ste mohli začať vytvárať svoje vlastné kyvadlo, a teda formovať svoj vlastný osud. Aby váš osud nebol formovaný tým, čo sa deje v spoločnosti a tým, čo sa deje nad vami a skrz ten systém, ale aby vy ste mali výrazný vplyv nad tým, čo môžete robiť so svojím životom a svojou realitou a ako môžete zvýšiť brutálne svoj energetický tónus vo svojom tele, pretože v dnešnej dobe majú ľudia nízky energetický tónus a keď majú nízky energetický tónus, tak nemôžu manifestiť vo svojom živote tak, ako by chceli. Niekedy sa zamyslíte nad tým, prečo sa niektoré veci stanú vo vašom živote rýchlo a hneď a niektorým to strašne dlho trvá. Potom prečo sú tu ľudia, ktorým sa darí tvoriť ten svoj život úplne s ľahkosťou. A potom ste tu možno vy, alebo ľudia, ktorým sa to vôbec nedarí. A tam sú tie kľúčové body vysvetlené. Ja nemám ako keby nikdy priestor tie veci vysvetliť v jednotlivých videách, pretože preto vzniklo 5 kníh, aby to bolo aj spísané na mieste, aby ste s tým mohli pracovať. Takže kniha vám dá podľa mňa posledné tie body, ktoré potrebujete, aj o tom, čo je a čo nie je vizualizácia, čo je a nie je ako keby diapozitív alebo vízia, ktorú si môžete tvoriť. Takže tomu je celá kniha venovaná. A vlastne, čo sme ešte vydali v tomto roku, v roku 2021, sú naše anielské karty. Zase to máte zrkadlo, to je krabička z tých kariet. V anielských kartách je aj správna brožúrka s vysvetlivkami jednotlivých kariet. A kariet je 41, tieto sú ešte zlepené, 44, tieto sú ešte zlepené. Každú kartu sme robili my, čiže celý dizajn je od nás s našimi liečivými kameňmi. A významy kariet sú asi iné, než by ste očakávali alebo ste boli zvyknutí. Plus sú tu aj afirmačné karty k tomu spravené. Takže toľko k mojim knihám a k našemu zošitu radosti a ku kartám. Všetky tieto výtvory a knihy nájdete na e-shope goodvibes.sk. Kto by ste nevedeli, ako sa to píše, dole hneď v komentári, prvý pripnutý komentár, tam je odkaz na to, kde môžete tieto knihy nájsť, prečítať si o nich viacej a prípadne si ich zakúpiť, ak máte o to záujem, za čo vám veľmi ďakujem. No a teraz vám poviem, ako vznikajú moje knihy. Ja nikdy neplánujem, že idem písať knihu, alebo že bolo by fajn napísať knihu. To úplne ide mimo mňa. Ja niekedy mám skôr pocit, že mi je lepšie, keď na mňa tento pocit nepríde. Ale jedného dňa sa zobudím ráno a som tak cez deň a začína stupňovať akási taká vnútorná nervozita, neopísateľná. Až to tak vyvrbí v priebehu napríklad týždňa, že mi začne chodiť hlavou nejaký názov. Napríklad mi chodilo hlavou V okovách systému. V okovách systému.
A cez deň som to počul v okovách systému a stále mi chodil myšlenky. Ale bez toho, aby ja som nad tým niekedy premyšľal, pre mňa to bol nový názov. A tento názov ma tak dlho otravuje, dokým mi nedocvakne, že to je názov novej knihy, alebo má to byť názov novej knihy. A keď k tomu príde, k tomu uvedomeniu, že to má byť nová kniha, takže aha, zrazu tá nervozita na chvíľu opadne a týždeň sa neozve. A keď ja sa nerozhýbem, že si nesadne za notebook a nezačne písať knihu, tak tá nervozita začne stupňovať. Vždy, keď vypočujem tento zaujímavý pocit, a sadnem si k počítaču, položím ruky na klavesnicu, tak tie knihy sa píšu, by som to povedal, že samé. Iba prúdia myšlenky a kniha sa píše, ako keď tanečník tancuje a naplno sa tomu oddá. Alebo keď niečo tvoríte, alebo keď, ja neviem to teraz prirovnať k ničomu, tak to sa píše samé. A tento pocit písania trvá 30 minút, ale aj 5 hodín. Niekedy si sadnem a píšem 5 hodín bez prestávky. Spravím si napríklad iba čaj, odbehnem na vecko a stále píšem. Dokým sa nevybie zo mňa ten pocit toho nutkania, tej takej vnútornej zvláštnej nervozity, takej inšpirácie. A potom ten pocit príde napríklad zas až o 3 dní, alebo o týždeň. Ja to vôbec neviem ovplyvniť. Keby chcem sám od seba si sadnúť za počítač a písať knihu, tak nenapíšem nič. Aj veľakrát som skúšal, keď som mal rozpísanú knihu a mal som voľný čas, že idem písať, tak sa nič nedialo, nič som nepísal, lebo som to na silu musel vymýšľať. Musel som vymýšľať kapitoly, vymýšľať názvy a celé som to vždy potom vymazal. Niekedy sa stalo aj, že som sa zobudil o jednej v noci s tým, že musím ísť pokračovať na písanie knihy. A keď som nevypočul, alebo mal som veľa práce, veľa povinností, tento pocit, že mám písať túto vnútornú nervozitu, lomeno inšpiráciu, tak som bol veľmi, veľmi nepríjemný. A taký všetko bolo na hovno, nič sa mi nedarilo, do ničoho sa mi nechcelo. Od všetkého ma takto život otlačal, všetko teda otlačal odo mňa a mňa iba tlačil do toho písania. A aj manželka mi to vždy povie, keď to píšem knihu, keď je hotová, že zase si iný, Miško, zase si to ty. Takže takto sa zo mňa, alebo cezo mňa teda vypíše kniha. Preto mne sa aj blbo hovorí, že moje knihy, alebo knihy, ktoré som napísal, lebo ja nemám pocit, že som ich napísal, väčšinu obsahu z tej knihy. Pretože ja keď čítam potom tie knihy po sebe, tak mám pocit vo väčšine času, že čítam niečo prvý, že to čítam prvýkrát a učím sa z toho, dozvedám sa. Takže pre mňa sú to vyjadrenia nejakej, povedzme, božskej časti alebo nejakých odkazov sem na zem. Takže takto vznikajú tie knihy. Nikdy som to ešte nepovedal, teraz to hovorím asi prvýkrát a takto to je. Mal som pocit, že by to nikto nepochopil, ale už som v takom rozpoložení vnútornom alebo v štádiu, že mi je úplne jedno, kto si o tom čo myslí. Ja chcem byť k vám iba úprimný, stále iba úprimný, lebo tá úprimnosť je cesta. Takže všetky moje knihy nájdete odkaz dole v komentári. Mal som nejakú tú potrebu vám to takto ešte opísať, pretože občas mi chodí správa, že ktorú knihu si mám zakúpiť ako prvú, alebo ktorú si mám prečítať. Ja neviem, priatelia, ktorá sa vám páči, ktorá s vami rezonuje, ale snáď som vám dal trošku odpovede. Ďakujem a majte krásne dni. Ahojte.